Ideme natočiť video z Gugu Gaga. Dneska som sám, ale dávajte odbery, lajky a zdieľajte a začíname. Sme v backroom a hneď Gugu Gaga vyšiel. OK. Ideme tady to. A hneď po ceste vecka. Nič. Ty kokos, OK. Tu nič. Tak idem tady to. A takže máme kľúč a tam mi ukazuje vzadu, že kam mám ísť. Takže ideme tak ďalej. Prosím, nech nás neuvidí Gugu Gaga. A rúžový kľúč. OK, preto tam pôjdem. Je to ten? Nie. Juj, Gugu Gaga tu bol. Kde je? Neboli otvorené dvere, takže ideme naspäť. Hop, hop. Rúžový kľúč. Skadiaľ je rúžový? Tam. OK, ideme tam, tá diaľka mi ukázalo. Ale dúfam, že nestretneme Gugu Gagu. Zelený kľúč, OK. OK, 2 minúty do konca. Tamto, zelený kľúč, OK. Idem tady o to. Ešte či? Asi ešte. Teraz sem. Teraz sem. Ideme naspäť. Super. Veľmi dobré. Ty kokos, Gugu Gaga. Bež, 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 bež. Gugu Gaga beží za mňou jak opitý. OK, toto je cesta. Gugu Gaga stále beží. Beží, beží a ja idem úplne zle. Hop, hop. Hop, hop. Idem tady o to. Minúta 30 do konca. To nestíham. Super. A toto musel počuť. Tu nikde není. To tam úplne dozadu. Gugu Gaga ide po mne. Vidíte len Gugu Gagu asi. Ale to nie je dobré, že po mne ide. Posledné. Mám kľúč. Ešte! To nemyslia vážne. 30 sekúnd do konca to nestíham. OK. Teraz. Ide? Nejde. Tuto. Odišiel. A je to koniec. OK. Dáme play. Je na 6.
Sme v 6. A ideme. Dáme 2, to je dobrá. Napíšte mi do komentárov, čo by som mal na budúce hrať. No tak neviem, mne je jedno. Som Google Gaga. Ja som si kúpil, toto je najdrahší Google Gaga z celej hry. Mám 10 trapiek. Úplne stať auto. Ideme. Run around. Nium prvý. Nium druhý. Nium. Nium. Som už vyhral. Tak som ešte nevyhral. Aha, Google Gaga. Plus. Aha, Laguna. Ideme, bomby. Dobre, vyhrali sme. Toto kokos ja, keď som Google Gaga, tak akože dobre mi to ide väčšinou. Ktorí chceli, aby som natáčal. Tak to tu majú. Takže idem do cinemy. Tam je taký kľúč. Tam je kino vzadu. A ja idem pre tento kľúč. To je žltý. OK. A mám ísť so žltým. Jaj! Ak je to správne, tak tuto by malo byť. Čo je tu? Je to nič? Toto nie? Nie. Neviem, kde by to mohlo byť. A Google Gáč. Ok, mám modrý a bežím do kina. Na Google Gaga. Infection je. Bežím, takže neviem, čo mám povedať na to, že bežím. OK. Beriem toto. Teraz mám ísť dole. Hej. OK, bežím. Neviem, kde je Google Gaga. Ten má ísť tam. Idem sem. A tu podľa mňa bude nožík. Neviem. Nie. Máme tu zelený kľúč. Takže bežím. Juj, Google Gaga. Juj, ďalší. A ešte jeden. No, super. Červená je odomknutá. To bol Google. Mini Google. Prepáčte, už nemôžem hrať, takže čaute ľudia, vidíme sa na budúce. Dávajte odbery, lajky a dávajte odbery. Čau.